Vrátil som sa, dá sa povedať, s mojimi umeleckými a výtvarníckymi schopnosťami a dielami po 30 rokoch späť, 31, keď poviem presne, som nevyrobil žiadnu výstavu v Piešťanoch, ani len v Nemecku. Tak som sa rozhodol, že urobím výstavu aj v Piešťanoch, v mojej rodnej zemi, kde mám priateľov, známych, ako ktorí ma aj všetci, veľa ma ich poznajú. Som im otváral malú bránku na Eve. Áno, oni mi ju otvorili teraz, takže som prišiel. Mesto mi umožnilo, aby som urobil túto výstavu a som veľmi rád, že to má taký dobrý odozvu, že som tu stretol tých priateľov, s ktorými som vyrastal, lebo môžete byť, kde chcete na svete, tá domovina chýba. Keď som mal 18 rokov, som urobil prvý gobelín, ktorý bohužiaľ nemôžem nájsť. Som vyšíval v takom krátkych intervaloch na také súkno. To nemôže. Tak som potom sa dal na drevo a tvoril som do dreva. Piešťanci vedia, že som mal aj výstavu na Trnavskej palete. Áno, to bolo kedysi ešte za starej doby. Dneska je to moderné, dneska som tu ešte nemal výstavu, tak preto som tu. Mám tu 35 diel. Akryl je to väčšinou a pastel. Sú to diela pre každého niečo a volá sa to pocity. Všetko vyšlo z mojho vnútra, srdiečko, city. Áno, aby som sa pri tej práci umeleckej si odpočinul. Áno, a vytvoril som diela, ktoré sú pre každého. Som priniesol tie diela, aby každý si niečo našiel. Toto je napríklad môj posledný, skoro z tých zo všetkých obrazov, je ich tu 35 posledný, ktorý som robil asi pred mesiacom aj pol. Neviem, ale to je moja taká srdcovka, taký návrat. A som tam namaloval, tak som sa už videl na tom ahoji, ak idem po tom sklennom moste, tak som také niečo chcel, ale v tom som videl tú lunu takú, tak som tam dal tých vlkov, jak sa tam schádzajú a jak robia si už plán na noc a ja som si ho plánoval na Piešťany. A tak je to srdcovka, ktorá mi pomohla v tom, že sa otvoriť Piešťancom, svojim priateľom, ale aj všetkým ľuďom Slovenska a Československa a zahraničných hostí. Mali sme tu aj ľudí z Nemecka, ktorí prišli o tomto písať a pozrieť sa, aký to má úspech, lebo v Nemecku som mal výstavu, teraz budem mať v Prahe výstavu a vo Frankfurte. Takže budem musieť na tom ďalej pracovať a vyvíjať sa tvorivou cestou. Môj strýko študoval u Zrzavého v Prahe, aj Cibor Krčmán z Piešťan tiež študoval v Prahe. Oni sa veľmi dobre poznajú, sú skoro rovný ročník boli. A on bol kreslil ilustrátor, bol, ktorý žil aj v Marseji, tam mal študijnú cestu, bol vyslaný. Bol potom v Bratislave redaktorom, bol dobrý grafik, akademický maliar v Slovenskom zväze umelcov. Áno, robil hlavné ilustrácie, je tým známy. A ja som sa pri ňom v ateliéri koľkokrát sedel a som si kreslil a som pozoroval. A vždy mi hovoril, vieš, to umenie není ľahké. Najdi si dobre zamestnanie a kresli si, alebo rob si, stružli si z drevka, sekaj si do drevka, alebo kresli, ale maj zamestnanie, ktoré stále budeš mať, na tom si zarábaj a tomuto sa venuj tak, ako to cítiš. Takže všetko sú moje srdcovky, tak ja ich cítim. No a na tej Eve som začal v pivnici sekať do dreva, urobil som výstavu v Piešťanoch v kongresovej hale. Urobil som v krúžku piešťanských amatérov. Som bol v tej dobe za starej doby a sme mali Trnavskú paletu. To väčšinou ľudia poznajú, ktorí sú tak starí, jak ja. Takže mám tu aj priateľov, dobrých výtvarníkov, mladých. Áno. A na tej Eve to bolo vlastne všetko také, že tam sa spájal šport, kultúra, všetko dohromady, tá Eva bola proste úžasná, v tej dobe nebol počítač. Áno, tak sme museli komunikovať, to bolo aj výborné, sme rozprávali medzi sebou a každý, kto mal nejakú skúsenosť, predával rečou,
naďalej. A chodili tam samozrejme muzikanti, celé Československo významných ľudí, áno. Či to boli herci z Bratislavy, či to boli muzikanti z Prahy alebo z Bratislavy, alebo to boli maliari, lebo sme tu mali koncerty z Bratislavy v divadle. Filharmónia občas zahrala raz za čas aj pre Piešťany. Máme tu krásne divadlo, máme tu kultúry dosť, aj sme mali, chvála Bohu, na to sme hrdí Piešťanci. Takže na tej Eve, tá Eva bola taká odpočinková, že ten herec si tam prišiel oddychnúť, áno, alebo si tam prišli sa to. A Eva už aj pred druhú svetovú vojnu bola známa a môj detko, ešte môžem spomínuť, že sú ľudia, ktorí o tom vedia presne, bol Vlasta Burian aj u môjho detka Bačíka, jak sa povie, trošku utúlený, lebo mal problémy cez druhú svetovú vojnu, tak môj detko samozrejme, že mu pomohol a veľa iným. Takže v tej dobe to bolo tak, potom prevrate detko tam zostal na tom kúpalisku, keď prišlo socialistické Československo, tak ostal tam, mal troch synov, dvaja z toho plávali, jeden maloval, Emilko, ten odišiel sa učiť a študovať a môj otec ostal teda na Eve. Laca Bačíka poznajú celé Piešťany, áno, to bol veľmi dobrý športovec, fantasticky zaslúžil majster športu, ktorého ozaj obdivoval nielen Československo, ale aj svet. No, môj brat takisto bol veľmi dobrý polista, bol aj na olympiáde v Barcelone. Takže na tej Eve bolo tí olympionici, áno, aj piešťanskí, tenisti, to všetko, vodári, to všetko chodilo na Evu sa uvoľniť do toho bazéna. Áno, tí vesliari, ako sú Erbanovci na olympijských hrách, tri olympiády, Robo, Marcela, to je moja sestranica, tá tiež chodili na Evu, tých začiatky boli Eva a potom sa každý rozvíjal svojím spôsobom. Náš detko, Bačík Rudo, nejaké deti zachránil, keď sa topili na váhu alebo na loďke vyvádzali a sa prevrátili, tak skočil z mosta skleného do tej vody, vytiahol ich von, ešte im po zadočku trošku pobúchal a vyhnal ich domov. No a potom prišiel niekto na pekné aute a tu v Piešťanoch, že bolo len jedno, lebo dve. Čiže limuzína? Áno, prišla pre môjho detka a teda bol zavolaný k rodine Winterovým a povedali, že z tých detí boli medzi nimi aj niektoré vnúčence od Wintera. Neviem už od ktorého, ale z rodiny Winterových, tak ho ako tak ich zachránil a povedal ten Winter, že si silný, statočný, to by bolo pre teba. Keď bude kúpalisko Eva dokončené, mohol by si ako náš zamestnanec tam pracovať naďalej, ako správca, vieš dobre plávať, si silák, čestný, tak tam dostal aj byt, mu tam dali pekný a tam žil. Áno, a tak začala naša tradícia aj s rodinou Winterovou. Pani Šulcová, titinka, ktorá bola z Bratislavy, chodila víkend k nám do Piešťan. Jej dcera sa volá Katka. To je od Šulcových. Áno, tá chodila každý víkend k nám. Áno, a aj za starej doby a otec ich vždycky vážil. A ja som sa vždycky pýtal, a poznáš to všetko? Áno, áno, ne, to je v poriadku, ti tu môžu robiť si a ležať si, ak chcú. To bolo všetko to, čo tu vidíš, to bolo ich. Aha, tak som to ako chalan nejak tak chápal, ale celkom som to nepochopil. A potom som zistil, že teda v určitých vekoch by som chcel ísť do sveta. No a mám taký pocit, že tá rodina Winterových, alebo z rodiny Winterových, mal pre nás, aj pre môjho brata, ktorý bol v Austrálii, odišiel z Nemecka do Austrálie si vyskúšať, ak to je v Austrálii, že tiež ho privítali určití Slováci, ktorí boli ďaleká rodina s pánom Winterom a s Winterovou rodinou, tam žil aj Punkino, vnuk Winterov, Leonardička, tam žila auch, barón Leonardi. Takže boli tam ľudia,
ktorí a tí potomkovia, ktorí vlastne aj Kajlichovci pomohli aj môjmu bratovi. No, takže ja neviem to presne dopodrobne, ale asi tak by som to vysvetlil, ak som to počul. Podávam to tak ďalej, že teda tá Eva, môj otec, keď detko zomrel, zostal na Eve a mal tiež tri deti. Katka, ktorá nevie tiež, kedy sa naučila plávať, ja neviem, kedy som sa naučil plávať a môj brat tiež nevie, kedy sme sa naučili. To bolo normálne, sme sa naučili, lebo sme tam žili, chodili sme po štvornožky do vody a to už nevieme, kedy sme sa naučili. A to bolo už v tej dobe, dneska už to není až také veľmi atraktívne, a v tej dobe to bolo atraktívne a okrem toho môj strýko Laco bol na tých olympijských hrách Melbourne, takže to bolo ešte populárnejšie. Tak teda ten starý režim nehal po dedovi toho môjho otca na tej Eve aj s rodinou a nerobil žiadne problémy. No a potom ja som chcel odísť do sveta. Mal som trošku problémy kvôli môjmu bratovi, že ten odišiel tiež. Odišiel sam niekde inde. Áno, do Nemecka. A ja som proste mal to trošičku ťažšie, čo sa týka cestovania. Tak zase môžem povedať, že mi pomohli určití ľudia. Asi, ale to sa už nedozviem, ktorí pochádzajú teda z tej komunity Piešťanská, Vinterovi a Piešťanci, rodina, neviem presne, už neodhalil som to. A otec mi vždy hovorí, ja sa s tebou raz o tom povyprávam, bohužiaľ sa to nepodarilo, keď sme sa mali už porozprávať, tak dostal infarkt a už na to času nebol. Bol by mi povedal ešte veľa, veľa tajomstiev, ktoré som sa bohužiaľ nedozvedel a nejakú denník si nepísal. Takže viacej povedať o histórii našej rodiny a histórii kúpaliska Evy neviem. Na Eve sa poznáme tí detkové srandy, ktoré tam rozprával, ktoré sú medzinárodne populárne. Ano, a dokonca aj v Nemecku, čo hovoril tu, že našli sa dva kľúče, jeden dozický a druhý takýto a zaštrngal s ním, alebo povedal, že tam dostavte sa k pokladni, kto má také a takého pioniera, nech sa dostaví k pokladni. A na to odpoveď bola, nechoj sem, sú tam žandári. No, také srandy robil, aj iné, ktoré ja presne neviem ani vyjadriť, to by vedeli možná starí Piešťanci lepšie už aj ako ja. Áno, lebo detka si nepamätám veľa, má babičku už škoda vôbec nie. Áno, takže títo vtipy ja používam teraz v Nemecku. Áno, som tam plavčíkom, vážia si ma tam, dokonca hovoria, že som filozof. Áno, ale viem, že len môj detko povedal, že ale za celú moju životnú cestu som prišiel na volačo a to sa volá, že Archimedov zákon. A že to je palica vnorená do vody sa javí ako zlomená. Takže bolo to taká srandovní boli. Bol môj detko, robil také žarty, hral na harmonike, má rád ľudí, bol sociálny. A tak sme boli aj my vychovávaní sociálne. To znamená, že keď bola malá bránka otvorená, tak nemuseli tí Piešťanci tak dlho čakať pri tej pokladni. Sme ich nehali donútra ísť. Takže také sociálne. Áno, a kto pozná Bačíkovcov, vie, že jaký boli vlastne a jaký sme.